Deviatému dňu otvorených búd na Vinnej ceste Záhorie neprijalo počasie. Prvýkrát, odkedy sa toto podujatie koná. Možno aj pár jednotlivcov dážď odradil, ale môžeme predpokladať, že takmer všetci tí, ktorí si kúpili lístok, ochutnávanie vín absolvovali. Pripravené boli pre nich nielen desiatky vzoriek vín, ale i kyvadlová doprava, občerstvenie a sprievodný program. Sami máme vinohrad, takže radi chodíme okoštovať aj druhé vínka do iných búd a sme radi, že tu každý rok môžeme okoštovať konkrétne aj v tejto búde veľmi dobré vína. Hlavne okoštovať vína a porovnať vlastne, čo sa robí tam, čo sa robí tu, áno, aby sme vedeli, jak ten región vlastne napreduje. Taká akcia je pro všetkých velice zaujímavá a dobré vína okoštovať a tých ľudí povzbudiť potom, aby sa dále na tom pracovalo. A to sme rádi my tady a toto sa tu stretávame aj v rozdielných druhých búdach a to je náhoda, že sme sa tady stretli lebo, a s našimi dobrými kamarádama a to sa teším a prejem aj ďalším návštevníkom, aby sa oni tady dobre cítili a ďalšie roky dochádzali do Skalice na deň otevritých búd. Dobré vína okoštovať. Ako vám chutia skalické vína? Velice dobré, ja ľúbim. Každý rok je tady skvělá atmosféra, skvělí lidi, perfektní víno, ochutnávky a už jsme tady po šestý rok po sobě jezdíme vždycky ochutnávat místní vína a hrozně nás to baví, líbí se nám ta atmosféra tady a je to perfektní. A čo hovoríte na skalické vína, chutia vám? Velmi dobrá vína jsou. Máme nakoupeno už několik kartonů do zásoby, doopravdy zdejší vína jsou velice dobrá. Váš outfit je taký zvláštny, má to nejaký význam? My jsme v podstatě takoví fanoušci skotské kultury, jezdíme i na skotské hry, házet kládou a silové sporty skotské, tak jsme to přenesli i do místního folkloru, protože jsme si všimli, že i místní lidé se oblíkají do krojů, takže jsme si řekli, že si taky vememe takový slavnostnější oblek k této příležitosti. A ještě odkiaľ ste? S Ústí nad Labem. Ako vy tu máte dnes úlohu na dni otevritých búd? Aj máte nejaké povinnosti? Čo tu robíte? Brať listky, čo nosia návštevníci. A ty máš aké povinnosti? Kontrolujeme, koľko kto vypije. V tomto roku bolo pre návštevníkov pripravených 66 búd a v nich vína najrôznejších značiek a ročníkov. Čo všetko ste pripravili pre návštevníkov dňa otvorených búd v Skalici? Pripravili sme toho veľa, pripravili sme víno samozrejme, pripravili sme občerstvenie, či už pagáčiky, trdelníky. Samozrejme sme upravili do skalických krojov, ako sa patrí, aspoň my si myslíme, že tak patrí. Koľko vzoriek konkrétne vo vašej bude ponúkate? No, v našej bude ponúkame 8 vzoriek. Jedná sa o frankovku, ktorá je tradičná v Skalici, plus biele víno a rúžové víno a máme aj také špeciálne, Otelo sa volá toto víno. Je náročné pripraviť sa na takýto deň a prijať toľko návštevníkov behom krátkej doby? Je to náročné, samozrejme sa musí do toho zapojiť celá rodina, a aj kamaráti a známi, pretože toľko ľudí občerstviť a napojiť je naozaj ťažké. Ale samozrejme teší nás, že ľudia majú záujem o tieto skalické vína a že navštevujú túto vinnú cestu. Nachystali sme hlavne skalický rubín, aj nové víno, aj minuloročný ročník, Rosé a Miller Turgau, dva ročníky tiež. A čo ešte, určite aj nejaký bonus pre návštevníkov? Ale áno, aby si to mali čím zajedať, tak sme pripravili obyčajné oškvarkovo-masné chlebíky a syr nakrajaný. Je náročné pripraviť sa na takýto deň, dať všetko do poriadku, nachystať, rátať s takým počtom ľudí? No, je to dosť náročné, hlavne všetko poupratovať. Aspoň sa urobí veľké upratovanie. A nachystať to víno, tak to minimálne 3-4 dní dopredu toto treba všetko chystať, čistiť, umývať. A potom nejakých kamarátov, ešte máme tu kamarátku zo zvedackého krúžku, lebo to sa nestíha z dvojici robiť. Je to dosť náročné, no. Je to náročné, ako hovoríte, chodí sem veľa ľudí, napriek tomu rok čo rok otvárate tú vašu budu pre návštevníkov. Prečo? Je už taká tradícia, no. Sme si na to zvykli. Je to fakt, že každý rok je viac a viac. No ale tak je to také pekné. Také milé. No.
Je to tradícia, takže by sme sa vystrojili práve preto aj do krojov. A myslím, že to budeme každý rok opakovať. Je to prezentácia pre verejnosť, to znamená, že pripravujeme sa na to, dá sa povedať, ako zodpovedne. Sme tu už niekoľkým rokom, 5. 6. ročník, kedy sa prezentujeme na otvorených búdach Skalica, takže veškeré prípravy už máme v podstate zvládnuté, ale určite ako každý rok tomu pristupujeme zodpovedne. Čo všetko pre návštevníkov ponúkate? Aké vínka, po prípade čo naviac? My ponúkame všetko z nášho portfólia bielých vín, pretože vyrábame len biele vína, nie červené. A mimo to sme pre návštevníkov tento rok pripravili ešte živú cymbalovú muziku, ktorá je tu prvým rokom s nami. Je to cymbalová muzika Krepina. Plus v rámci celého penziónu nad Skalicou ponúkame občerstvenie, teplé jedlá a tak ďalej. My sme vinárstvo, ktoré je zo susedného Holíča. Sme súčasťou Vinej cesty Záhorie ako člen a preto sa účastníme otvorených búd. Zaujímavé je to pre nás z toho pohľadu, že v rámci regiónu sa môžeme prezentovať návštevníkom, ktorí majú možnosť ochutnať všetky naše vína a pre nás je to zaujímavé z toho pohľadu, že vyše 1000 ľudí každoročne ochutná naše vína. Ako sa hovorí, lepšie raz ochutnať ako 1000 raz počuť, takže v tomto prípade je to zaujímavé pre nás. Počas našej cesty medzi jednotlivými búdami bolo jasné, že k dobrému vínu nevyhnutne patrí aj dobrá hudba. Búdy na Vinej ceste v sobotu večer, v niektorých prípadoch určite skôr v nedeľu ráno, utichli. Vinohradníci a vinári majú čas ich upratať, zrátať návštevníkov a pokračovať v obvyklej práci pri výrobe nového vína. Pozrime sa na záver, aký bol 9. ročník otvorených búd na Vinej ceste Záhorie. Povedal by som, že bol to prípravný ročník na 10. ročník, lebo chceli by sme, aby 10. ročník bol slávnostnejší, pretože naozaj je to akcia, ktorá zo 132 návštevníkov v prvom ročníku narástla na 2750 návštevníkov v 9. ročníku. A pritom zachovávame stále koeficient na jednu búdu, to znamená, že tých 35-36 návštevníkov na jednu búdu. Ale ten obrovský záujem naozaj nás veľmi teší. A 9. ročník bol mimoriadny aj v tom, že vlastne nám ukázal, že aj špatné počasie vôbec neprekáža tým ľuďom, pretože dobrú náladu im nikto nezobral, tak použili dážniky, niektorí mali prší plášte, niektorí aj zmokli, ale v podstate veľmi spokojní prechádzali z jednej prevádzky do druhej. Počty návštevníkov v jednotlivých búdach sú podľa mňa úmerné kvalite ponúkaných služieb a kvalite ponúkaných vín, čo ma teda veľmi teší a čo je treba povedať, že vzrastá hlavne tá kvalita tých poskytovaných služieb. Naši búdari sa začínajú jednoducho formovať, majú nejaké svoje tradičné oblečenie, nemusí to byť kroj, ale jednoducho tá búda chce byť jednotne oblečená, buď majú rovnaké trička, ponúkajú služby k tomu, či uvariť kávu, či nejaké zajedenie. Občerstvení sme mali oficiálnych 12, myslím z ďalších možno 12 občerstvení bolo takých, ktoré neboli vyznačené tej mapke, čiže ľudia sa mali kde najesť. A to je to, čo si myslím, že vytváralo práve tú dobrú atmosféru v tom 9. ročníku, ktorý už máme za sebou. Tento ročník považujem, ako vždy hovorím, za najúspešnejší, pretože naozaj už 66 búd sme mali otvorených. Ešte sme nemali vlastne taký medzi rok, že by nám to kleslo. Vždycky nám to pomaličky stúpa. Samozrejme, veľa nám pomohla prietržka, tá teraz troška zastagnovala, verím tomu, že to, že mali menej návštevníkov, ich zase vyburcuje k tomu, aby otvorili sa tam aj ďalšie prevádzky, aby to pre tých ľudí bolo zaujímavé, pretože my nemôžeme tých ľudí poslať, musíte ísť stále. Oni idú tam, kde ich to baví, tam, kde majú pocit, že na malom úseku navštívia viacej prevádzok a tak sa k tomu musia aj tí búdari postaviť.
Máme troška problém v luteránskej štvrti vo Vysokom Poli, kde nám vypadli nejakí búdari, ale už mám prísľub na budúci rok, že tam nejaký pribudnú, takže zasto tam tých ľudí dotiahne. Prvý búdar sa nám otvoril na Zlodejovskej ceste, budúci rok by tam mohli byť ďalší dvaja, takže to tiež nám tam vlastne prepojí. A tým sa stane to, že možno tá kývadlová doprava bude skoro aj zbytočná, lebo tí ľudia, keď sa niekde zavezú, tak stále pôjdu a budú sa mať zastaviť, takže keď prejdú 200 metrov aj tam ďalšia búda, tak sa vlastne tomu budú tešiť a nebudú potrebovať žiadnych prepravcov. A rád by som využil túto možnosť vlastne poďakovať, pretože s niektorými tými budármi už sa človek nestretne, lebo niekto príde iný na to vyúčtovanie. Ja by som naozaj všetkým, ktorí sa zúčastnili, rád poďakoval za to, že vytvárajú tú krásnu atmosféru, že sa tomu obetujú a že tých ľudí si k sebe chcú prilákať. A samozrejme tým návštevníkom niekedy za trpezlivosť, treba pri čakaní, že niektorej bude niekedy plno. Musím povedať, že som veľmi rád, že tá akcia sa až takto rozbehla a je to vďaka všetkým tým, či sú to na strane návštevníkov, alebo či je to na strane tých, ktorí poskytujú tie služby, že to takto dobre funguje a že tí ľudia si padli do noty a dokážu spolu komunikovať a dokážu sa na seba tešiť, že sa za rok zase stretnú.